Vítajte pri ďalšej epizóde môjho podcastu Liečivé a dnes s mojím obľúbeným hosťom. Dúfam, že všetci ostatní mi to odpustia, ale musím povedať, že môj Milan je môj obľúbený, lebo je to jedna z mála chvíľ, keď sa so mnou rozpráva. Ahoj Milan. Ahoj Miška. Pre tých, ktorí nás pozerajú prvýkrát, alebo ešte Milana nevideli, tak Milan je môj manžel, s ktorým otváram také osobné témy vzťahov a tie sa samozrejme najlepšie otvárajú na našom vlastnom vzťahu. Je to vlastne naše druhé manželstvo, keď si máme povedať pravdu. Zatiaľ. A dnešná téma sa bude venovať práve vzťahom a vzťahovým väzbám, pretože aj mnoho divákov sa s tým stotožňuje, aj ste nám písali, keď sme otvárali témy, ako sme sa spoznali, ako spolu vychádzame. Veľa ľudí si ten náš vzťah tak trochu idealizuje z našich sociálnych sietí. Ale budeme hovoriť o tom, ako vlastne aj naša minulosť, aj naša výchova, aj naša vzťahová väzba súvisí s tým, ako riešime hádky alebo konflikty a aké možno zdravé alebo aj nezdravé možno obranné mechanizmy používame vo svojom živote, vo svojom manželstve. Pekne si to v úvode povedala, že to nebude o ideálnom vzťahu, ale o tom našom. Ja tu mám taký úvod, že dnes sa nebudeme rozprávať o ideálnych vzťahoch, ale o našom. Nie, pokračuje to, ale o skutočných. O vzťahoch, kde sa stretne úzkosť s únikom. Kde jeden chce hovoriť a druhý chce mať pokoj. A o tom, čo sa stane, keď sa dvaja ľudia po rozvode, obaja zranení, rozhodnú zostať, aj keď by bolo jednoduchšie odísť. Toto nie je teória, toto sme my. Amen. Vítajte. Som vďačná, že partnerom aj dnešnej epizódy a všetkých ďalších v roku 2026 sa stala značka Carnomed.sk. Je to firma, ktorá sa venuje tiež zdraviu, duševnému zdraviu, prevencii. A nechceme dnes odporúčať žiadne vitamíny a výživové doplnky, ale naozaj ich poradňu, ich články, ich odborné výskumy na ich webe, kde si môžete prečítať a skontaktovať sa priamo aj s odborníkmi a s lekármi, ktorí vám najlepšie poradia, čo je pre vás dobre. Ďakujeme Carnomed a ja ti ďakujem, Milan, že si tu so mnou. Chcem sa ťa spýtať, aký si bol ty, keď si vstupoval do nášho vzťahu a ako si možno vnímal aj tieto témy, lebo ty si nebol úplne nejaký seba vnímavý. Minimálne som vedela, že ty sa až tak sám seba nepoznáš. Ja nad sebou nerozmýšľam a ani sa nepozorujem. A to je jedna z vecí, ktorú si ma ty naučila, viac na sebe pracovať. A do toho nášho vzťahu som samozrejme išiel po obrovskom zlyhaní, čo bolo vlastne moje manželstvo, ktoré skončilo. Hlavne kvôli mne, kvôli môjmu správaniu, možno kvôli tomu, jak som ja to celé vnímal. Tým pádom som naozaj, že tá štartovacia pozícia do nového vzťahu u mňa nebola ideálna. Bol som určite zranený, hľadal som možno aj svoju nejakú sebahodnotu alebo svoje nejaké smerovanie, alebo že čo chcem ďalej v tom živote, ale určite som vedel, že chcem nejaký vzťah, že pre mňa je to dôležité byť s niekým a niečo budovať. A v tom vzťahu, ako si ty zvykol tie možno nejaké konflikty riešiť? Lebo tak mal si vzťah alebo jedno manželstvo, možno aj iné vzťahy predtým, že akým spôsobom si ty sa nejak vystavoval emočne? Alebo ako si ty otváral, keď sa ťa niečo dotklo alebo keď ti niečo vadilo? Tak určite nie ideálne a myslím si, že stále tam mám takú svoju mantru, ako na veci reagujem, ktoré sa mi nepáčia. Alebo s nimi nesúhlasím, alebo mám iný názor. A to je, že veľakrát oponujem a chcem si presadiť svoj názor a hádam sa. Aj napriek tomu, že sa považujem za veľmi racionálneho človeka a nie emočného, tak neviem zrazu, keď sa dostanem do tej debaty, tak sa mi to stáva. A vtedy by som najradšej z toho utiekol, išiel preč, zavrel dvere, ukončil to. Takže najprv mám útok a potom mám ústup. Na to som narážala, že ja to tak vnímam, že si aj v minulosti, a teda ja som v tom manželstve nebola tvojom bývalom, ale tak som to aj pochopila, že keď si bol nespokojný, riešil si to únikom. Že si nebol ten človek, ktorý s nejakým pocitom, nespokojnosťou toho druhého konfrontoval, takto sa cítim, toto mi vadí, poďme to riešiť. No, ak sa mýlim, povedz. Ja sa tomu strašne rád vyhýbam. Pre mňa to vždy boli témy pre mňa nedôležité, niečo si rozobrať, o niečom sa porozprávať a naozaj radšej som chcel mať pokoj a nechápal som, prečo to niekto chce riešiť. A aj ty si ma veľakrát naučila ten tvoj iný prístup a možno to by ľudí zaujímalo, ako ty to máš a prečo máš potrebu tie veci viac ísť do hĺbky a viac sa o nich baviť a stráviť pri nej nejaké chvíle. A
Lebo pre mňa to bolo veľmi nové, to bol pre mňa ako keby nové možno pochopenie toho, ako sa dajú nezhody vlastne v partnerstve riešiť. Ja si myslím, že nie je niečo správne a nesprávne, hej, lebo ty si tak povedal, že no to, čo máš ty, nie je ideálne. Ja mám tú inú verziu, tú opačnú, že to riešim práve tým kontaktom a to tiež nie vždy je dobré, lebo to niekedy je aj prehnané, takže my sme tu vlastne teraz pomenovali takú tú, ako volá sa to, že úzkostnú vzťahovú väzbu, ktorej poviem ja, a ty tú vyhýbavú, že je problém, chcem od neho odísť, ako keby sa ma netýkal, neriešim ho, nevidím ho, chcem si predtým zavrieť oči. Aj možno s tým, že už to nechcem riešiť, nechcem sa k tomu vrácať, radšej na to zabudnime. Ja to mám naopak a tiež si myslím, že som to mala vždy aj od detstva. Ono to veľmi súvisí podľa mňa s výchovou, že ako k nám pristupovali naši rodičia, ako sme vnímali ich vzťah k nám, ako sme cítili to ohrozenie, keď sme nahnevali rodičov, aj čo oni robili, či sme sa báli, že stratíme ich záujem, pozornosť, lásku. Ja to mám práve naopak, ako teraz si pomenoval ty, že my sa nejak pohádame, alebo niekedy sa ani nemusíme pohádať, ale ja cítim, dnes ráno to bolo, nie? Že z tvojho hlasu, že si mal iný tón pre mňa, neviem, ja počujem aj také nuancy v tom tóne a hneď mám potrebu sa ubezpečiť, či je všetko v poriadku. Deje sa niečo a to sa ešte nič nestalo. A teraz si predstavme situáciu, kde naozaj sa pohádame, že vieme o tom obaja a niečo sa nám nejak nepodarilo alebo sa mi niečo nepáči a ja potrebujem okamžite to riešiť, tú situáciu. A keď vidím, že ty zareaguješ nahnevane, že vidím, že ty si nahnevaný, tak okamžite to chcem nejako žehliť alebo riešiť, aby si náhodou neodišiel. Že je tam ten strach z toho opustenia, podľa mňa. Je tam strach práve z toho, že budem sama aj v tom svojom pocite, že zostanem sama. A tým pádom ja tlačím na to riešenie, poďme sa porozprávať, vraciam sa k tomu, píšem ti mail, list, píšem ti SMS-ku a chcem sa k tomu vrátiť okamžite, alebo večer sme sa o niečom bavili, chcem na druhé ráno hneď sa k tomu vrátiť. Najlepšie ešte aj ten večer, hej, že pokiaľ sa dá, až tak úzkostlivo, hej, ako to teraz hovorím, tak úplne v takom až strese, v takom strachu, že lebo mám pocit, že to niečo pokazí medzi nami. A to tiež nepovažujem za dobré riešenie, že to je tá úzkostná vzťahová väzba, ktorá vlastne vychádza zo strachu z opustenia, z strachu, že sa niečo pokazí medzi nami. A presne tie dve na seba často narážajú a mám taký pocit, že sa ľudia takí podobní vo vzťahoch stretnú, čo nám môžete aj napísať v komentároch, že či to tak máte, ale keď sa bavím s veľa aj priateľkami alebo ľuďmi, tak to väčšinou je, že taký vyhýbavý človek si nájde presne toho úzkostného, no a oni sa potom naháňajú. Jeden beží za druhým. Ja by som ešte povedal k tomu vyhýbavému, že u mňa sa to neprejavuje len tým, že nechcem sa baviť a že utekám a chcem to uzavrieť, ale aj tým ako keby protiútokom, že u mňa je ten protiútok. Není to tak, čo to riešiš, je takéto vyhýbanie sa tej ako keby téme. Diskusii, tej téme, že to chcem hneď uzavrieť, že ako keby bránim sa tým útokom, čo je pre mňa vyhýbanie sa, že nechcem počúvať toho druhého, nechcem s ním riešiť niečo, čo mi je nepríjemné, je to mimo mňa, veľakrát to nie sú racionálne veci, že je to skôr niečo nejak pocitovo, niečo sa ťa dotklo, niečo som povedal alebo podobne. A vtedy pre mňa aj ten útok je ako keby únik od toho problému a neprejavuje sa to vždy len tým, že nebavím sa s tebou a odídem, že u mňa tá vyhýbava ako keby veci aj v tom, že nezamyslím sa nad tým, o čom sa bavím. To je pravda, že aj to vyhýbanie môže mať rôzne fázy, že za to, že sa niekto ešte ide s vami rozprávať, neznamená, že nie je vyhýbavý typ, že aj tá tvoja reakcia je väčšinou v tom zmysle, že nechceš to riešiť, chceš to uzavrieš, vlastne popieraš tú vec, že tak to nie je a tým pádom to chceš ako keby zavrieť. A keď sa ti to nepodarí, tak potom už aj fyzicky odchádzaš. Ja si pamätám jednu takú situáciu, to sme boli úplne zo začiatku spolu, boli sme niekde na dovolenke alebo výlete niekde v Česku. Len pár mesiacov sme spolu boli a ja si pamätám, že sme sa pohádali na hotelovej izbe a ty si odišiel. To bol pre mňa taký red flag, ako keby pre mňa človeka so strachom z opustenia. Ja som vedel, že sa vrátiš, že to nebolo, že teraz si nejak zbalil kufre, ale ty si možno o 11. večer odišiel a pre mne to aj pripomenulo nejakú minulosť, aj vyvolalo všetky tie spomienky a spustilo tie moje strachy, ktoré vo vnútri mám, že to bola pre mňa úplná križovatka. Pamätáš si to? Pamätám si to. A
A pre mňa to bolo, ja sa v nejakej hádke alebo v nejakom ako keby, v nejakej diskusii necítim dobre, ani fyzicky, že necítim sa v tom dobre a preto mám potrebu z toho uniknúť. A niekedy, a hlavne keď sme začínali, že tieto dve naše rozdielne osobnosti, rozdielne reakcie začali na seba narážať, ja som nevedel, čo robiť, že ako to spracovať, neurobiť znova tie chyby, čo som robil predtým vo vzťahoch, ako to tu spraviť a som mal pocit, že také odídenie od tej témy je presne to, čo treba, že necítim sa v tom dobre, neviem ti to nejak vysvetliť, ty vidíš zo svojej perspektívy tú diskusiu, ja zo svojej a tie reality sa ako keby zrazili a to zrazenie znamenalo, že pre mňa to bolo ako keby úplne prirodzená reakcia na to z tej hádky alebo z toho rozhovoru odísť. Ja si myslím, že nie je zlé, alebo nemyslím si, že je vždy zlé odísť, že aj to vie byť riešenie, keď tam príde pred týmto ubezpečenie. To sa myslím, že aj odporúča práve v takýchto vzťahoch, že keď si to uvedomíme navzájom, ako to máme, tak sa naučíme aj možno ten vážny rozhovor odložiť, ale že si povieme, kedy sa o tom budeme rozprávať. Ja sa vrátim, nemusíš sa bať, o 2 hodiny, zajtra ráno sa o tom porozprávame, ale keď odíde človek len tak z hurta, bez všetkého, bez debaty, tak to nie je takéto bezpečné odchádzanie. Rovnako si myslím, že ani to nejaké prehnané hneď riešenie, okamžité ubezpečovanie nie je dobré za každú cenu. To nemusí byť vždycky tá správna vec, lebo ten odstup je vlastne vždycky prospešný. Záleží, ako to tým dvom vyhovuje. A sú na to rôzne takéto metódy. Dnes tu nechceme dávať mi nejaké rady ako nejakí psychológovia, ale skôr, čo sme sa my o sebe dozvedeli aj vďaka terapii, aj vďaka tej práce na sebe. Ale mne tam ešte jedna vec zarezonovala, že tá vyhýbavá reakcia nemusí byť len odídenie, nemusí byť len verbálne vyhnutie sa alebo popretie toho problému, ale u teba to je často humor. Čakal si, kedy to príde? Áno. Že humor je podľa mňa veľmi dobrý, zdravý obranný mechanizmus, že sa pousmiať nad vecami zľahčiť, ale ja si to častokrát v hádkach napríklad alebo v nejakých situáciách, ktoré sú pre mňa vážne, presne uvedomujem, že to je tvoja vyhýbavá reakcia. Že idem ti niečo vážne povedať a ty to zironizuješ, alebo je tam nejaký sarkazmus a tým pádom to nepripustíš k sebe. Že je tam taká betónová stena, ty to odpalkuješ tým vtipom. Tak ja som si vždy celý život myslel, že mi to takto super funguje a že teba som zistil, že vlastne to nie je vždy vhodné používať ako taký obranný mechanizmus. Vôbec to zvedomenie, že to je môj únik, že si z niečoho robím srandu až do nejakej krajnosti, vlastne nepomáha tomu tej debate, že pre mňa je to únik odľahčiť tú tému, pozrieť sa na ňu inak, trošku bagatelizovať, tak to mi vždy veľmi silno pomáhalo, ale už teraz si musím zvedomovať, že kedy je tá hranica priateľná a kedy naozaj sa o tom ako dá vtipkovať, kedy nie. Ale ešte sa vrátim ako keby k tej predchádzajúcemu vnímaniu, že ako keby moja reakcia na veci, na nejaké naše nezhody alebo nejakú rozdielnú tému bola vždy ten útok. A ten útok je ako keby, že to popieram alebo že to nepovažujem za niečo. Ale je to pre mňa, že v tom momente som ako keby sa mi naštartujú reakcie, ktoré neviem ako keby vedome ovládať, potrebujem sa obhájiť, potrebujem ti povedať jasne moje stanovisko a vtedy vôbec nezapájam do toho tú racionálnu časť mozgu, zamyslieť sa nad tým problémom, naozaj to nemôže byť tak, ako si sa ty pri tom cítila a na to ja potrebujem práve ten odstup. Že podľa mňa to zvedomenie, že sme si ako keby zistili, že ja naozaj to nedokážem v tom momente vyriešiť, lebo som ako naštartovaný, ale potrebujem od toho ten prirodzený odstup, ako náhle sme si ako keby nejak dali na stôl a zistila si, že aha, tak ja naozaj potrebujem čas sa nad tým zamyslieť v kľude, nech tie emócie idú dole. A potom sa o tom viem porozprávať, potom viem občas aj uznať chybu a potom viem sa občas aj ospravedlniť výnimočne, ale potrebujem od toho ten odstup, lebo v tom momente mi nefunguje to nad tým sa zamyslieť a už to neberiem ako únik, ale už to beriem ako, že naozaj potrebujem čas na to, aby som si tú vec reálne z každej strany sa nad ňou zamyslel sa nad tým, čo hovoríš, zamyslel sa nad tým, čo ja hovorím, a upratal si to do toho, že sa už naozaj môžeme potom o tom porozprávať a to, čo je pre mňa dôležité, vedieť tú debatu uzavrieť. Že o tom, keď sme sa veľakrát bavili, povedať si tak a poďme tú tému uzavrieť, možno nám to dlhšie bude trvať, alebo sa k tomu budeme musieť viackrát vrátiť, ale to uzavretie mi robí extrémne dobre v tom pokoji,
že áno, povedali sme si k tomu, čo treba, vieme, čo sa bude diať, alebo ako sme sa dohodli a môžeme ísť ďalej. Môžeme nájsť novú tému, novú hádku, ale že to mi robí veľmi dobre už vedieť, že ako regulovanie ten náš ako keby ten náš dialog s ním previesť, aby ten koniec bol uspokojivý na obidve strany a zrozumeli sme si v tom, čo hovoríme. Veľakrát v tej hádke sa stáva, že ja počujem úplne niečo iné, ako ty hovoríš a vlastne si len opakujeme, kto čo vlastne povedal, ale hovoríme to úplne inak. No, to je asi ten taký najväčší akcelerátor hádok, keď ja niečo hovorím a ty potom to isté chceš zopakovať, že ty mi hovoríš to a ja som ti vôbec to nepovedala. Lebo naozaj, že ľudia počujú niečo iné a my práve v hádkach nereagujeme na to, čo nám hovoria, ale čo počujeme. Ja to počujem veľakrát cez svoje bolesti, že to mám tu bolo, že niekto si ma neváži a teraz tam počujem práve to, čo tam ani nie je. Áno, tak to je často a možno nejaký príklad by sme mohli dať, že ja ti poviem, že neviem, už teraz si to možno tak vymyslíme, že už si mi týždeň nespravil ráno kávu a ty počuješ, že ty mi hovoríš, že sa o mňa vôbec nestaráš. Presne tak. Alebo keď povieš, že máme malý dom a ja hneď vidím, aký som zlý architekt, jak som nemal dostatok peňazí, aby sme postavili väčší dom, ale ty len riešiš tú potrebu, ktorú práve máš, že nemáme samostatnú pracovňu. Ale mne už sa tam naštartujú všetky tie procesy a už idem útočiť, už idem obhajovať, že čo všetko, prečo to tak je a prečo ten dom je taký malý. No. A to je asi dobre si tak uvedomiť a zvedomiť, že keby ste nás počúvali aj s partnermi, alebo si to nejak naozaj vedieť predebatovať, že my naozaj sa potrebujeme naučiť počúvať a niekedy ten odstup pomôže. A ja si myslím, že to mám veľmi podobne v tej mojej vzťahovej väzbe, že to nie len tí, ktorí ti ten odstup pomôže, ani ja v tej snahe o blízkosť, o uistenie, ubezpečenie hneď nereagujem úplne racionálne. To je tiež strach, ktorý je často neopodstatnený, nie je tam žiadna hrozba aktuálna, racionálna z opustenia, len sa bojím niečoho fiktívneho, čo mám niekde z minulosti a v skutočnosti aj mne ten odstup pomôže. Ale je dobre si to navzájom možno povedať a ako to máme každý, keď to vidíme. Keď chcem odstup, nie je to preto, že ťa teraz chcem nejak ako keby opúšťam, ale potrebujem ten čas na premyslenie a vtedy sa o tom porozprávame. A to, čo si povedal, že to uzáverovanie, aj mne to pomôže, že viem, na čom sme. Mne to asi dlhšie trvá, lebo väčšinou ty príde, že máme to uzavreté a ja, že ešte nie. A zazáverujeme to veľakrát, že zhodneme alebo nezhodneme sa na nejakých veciach a vieme ísť ďalej. Tak myslím si, že to, čo je veľmi dôležité, aj napriek pozlátku sociálnych sietí, že aj my sme dvaja ľudia a vieme sa pohádať pekne, ale myslím, že to, čo je super, je, že sa o tom rozprávame, že sa hádame. Že to je podľa mňa úplne základ toho, kde nám to vylepšilo tú našu komunikáciu, že sme si vedeli toto povedať a už len vôbec definovať, že aké to mám ja, aké mám tie reakcie, aké máš ty. A určite najviac pomáha, keď sa partnerka ospravedlní. No, to mne veľmi pomáha v tých našich debatách. Povedal, že keď manžel sa vždy ospravedlní. Prepáčte za prerušený zvuk. No, tak ďakujeme za tento podcast. Už ma nikdy nepozveš. Najkratší podcast tejto histórii. Mne veľmi pomáha si uvedomiť, že ten partner ma má rád. Ako je to také hlúpe, ale niekedy v tých vzťahoch už máme nejaké a priori myšlienky o tom vzťahu a už niekedy máme to ladenie nastavené aj z minulosti, z neodpustených vecí, hádok, neuzavretých hádok, že ten druhý nám chce zle. Ale keď ja si napríklad v tom našom vzťahu, aj keď mi niekedy v hádke ublížiš alebo povieš niečo, s čím nesúhlasím, keď si spätne uvedomím a pozriem sa na teba, že ja viem, že ty ma máš rád, tak sa aj teraz na mňa pekne pozeráš a naozaj, že viem, že ti na mne záleží. Za prvé, viem, že mi nechceš vedome ubližovať, že nie je to niečo, prečo by sa ty dobrovoľne teraz nejak rozhodol mi robiť zlé. A za druhé, že aj ty máš v sebe to zranené dieťa z minulosti, kde veľakrát ti bolo krivdené, ublížené a aj sám si nesieš nejaké neodpustenie aj voči sebe a iným. Že neviem sa ani tak na to hnevať, alebo viem to skôr riešiť s väčšou empatiou. Že snažme sa tak pozerať aj na tých partnerov, že sú tiež len ľudia. Keď si my uvedomíme, že aj my máme naše chyby vlastné, čo máme hodne a ja mám tiež, ako sa môžem hnevať na druhého, ktorý ich má rovnako? Jedine, že si myslím, že ich má viac a to teda neviem, kto by si to o sebe myslel, že je taký dobrý, ja iste nie.
A snažím sa dať tú empatiu aj tebe, aj sebe vlastne nakoniec a aj si vedieť odpustiť aj v tej hádke, si to priznať. Pre mňa je to cieľ v tom vzťahu, takto žiť a som vďačná, že sa nám to podarilo. Hoci na druhý raz, dúfame, že posledný. Ale dajme kľudne k tomu humoru, lebo ja si myslím, že humor je veľmi dobrý a zdravý obranný mechanizmus. Ja ich tu aj mám viacero vymenované, riešila som to aj s psychológom, že vlastne zdravé a nezdravé obranné mechanizmy. Teraz čítam aj takú knihu od pána Antona Heretika, odporúčime ho tu. Je to súdny ználec a psychológ, veľmi známy slovenský, kde presne aj on pomenúval rôzne typy obranných mechanizmov. Minulo sme sa o tom v aute s deťmi rozprávali, nie? Lebo to bol taký dobrý príklad dieťaťa, že niečo sa stalo, nestalo. A že obranné mechanizmy asi akože uplatňujeme v situáciách, kde sme konfrontovaní nejakým stresom a my na neho nejak zareagujeme. Naň zareagujeme, aby som bola spisovná. A sú rôzne spôsoby, ako reagovať. Asi si dajme nejaký príklad. Hej, že ja ti hovorím, že vôbec sa mi nevenuješ. No, to je ten humor. A toto mi vždy vadí, keď ti poviem niečo vážne a začneš sa... Však som ťa včera škrapkal, jakže nevenujem. Lebo sa teraz smeješ, hej? A že mám pocit, že to je s takým posmechom. Milo som sa ti ja tak začala smiať pri niečom. Že humor je dobrý, ale keď vy niečo vážne hovoríte partnerovi a on sa začne smiať, tak je to asi zľahčovanie. Tak v tom ako keby emočnom očakávaní to je určite zlá reakcia. Lebo tým popieram vlastne ako keby dôležitosť toho, čo ten druhý mi chce povedať. No. Ale niekedy je to aj to verbálne popieranie, hej? Že vlastne naozaj človek hovorí, že to sa nestalo, alebo tak to nebolo. Dokonca v manipulatívnych vzťahoch to je veľmi extrémne, hej? Že to sú práve tie nezrelé obranné mechanizmy, ktoré sú dokonca až niekedy projekcia, že ten manipulátor hovorí, že to ty si tá chorá, to ty si tá toxická, to ty robíš všetko zle, to nie je ja, hej? Že vlastne to otáča tú realitu. Tak to je vlastne zasa tiež nezdravý obranný mechanizmus popieranie. Projekcia. Potom popieranie je to predtým vlastne, že sa to nestalo, alebo to tak nebolo, alebo bolo to inak. Tak veľmi, veľmi častým ako keby argumentom vo výmene názoroch býva to, ale ty si predsa tiež toto spravila. Čiže, ale veď ty si toto neurobila. Že ako keby preniesť to na toho druhého a tým sa vlastne bránim, že keď ty mi vyčítaš, že som nepovysával, no a ty si minulý týždeň nepovysávala, tak to sú tiež také reakcie, ktoré ako keby neprinášajú v tom rozhovore nejaký ako progres. Ešte tu mám napríklad súvisiaci s humorom je práve taká irónia, lebo humor, irónia môže byť naozaj trochu rozdiel. A keď partner alebo partnerka hovorí partnerovi, ty sa vôbec nehráš s deťmi. A ona povie, no tak ty sa hráš úplne stále. V úvodzovkách, hej, akože ironicky, že to chce zasa len zosmiešniť alebo odľahčiť. To nie je odľahčenie zdravé, to je zironizovanie a opäť nezdravý obranný mechanizmus. A to sú všetko tie vyhýbavé veci, o ktorých sa bavíme. A ja tu mám jeden taký veľmi obľúbený a je taký no, ako dvojznačný, je to ticho. Lebo ticho vie byť aj efektívne, aj liečivé, keď je naozaj určené na to zamyslenie sa nad sebou a ten odstup, ale potom je aj ticho ako trest, že je naozaj nejaká hádka, ja som to zažila a zrazu uprostred debaty zrazu ten partner zmlkne a povie, že alebo nepovie nič. Ako keby až ignorancia, že je neviditeľný, že tam nie je. A v angličtine je na to taký dobrý výraz, ktorý sa aj používa pri rôznych takýchto manipulatívnych ľuďoch a volá sa to silent treatment. Vlastne tichý treatment, tichá starostlivosť. Čo by byť veľmi bolestivé, lebo zrazu vám dáva ten druhý najavo, ako keby ste neexistovali. Poznáš to? Nie. Ja to nepoznám s tebou. Nepoznám to s tebou, ale... Čo by som dal za také ticho? To teraz ten humor? Nie, no, to bol presne ten humor, tá irónia, ale ono niekedy možno, alebo skôr si myslím, že takto to riešia muži, alebo ja si neviem predstaviť napríklad na tebe, že by si všimol, keby som ostala ticho len tak pre nič za nič, že aký je ten dôvod môjho ticha. Aký pekný deň. To boli také vtipné nejaké memečka, že žena je ticho a myslí si, že muž pochopí, že sa hnevá a muž si vraví v duchu, že aký je dnes kľudný deň. A potom máme zdravé obranné mechanizmy
A je to práve ten humor, ktorý ty máš, a milujem tvoj humor a preto som sa do teba aj zalúbila, že mne zas práve aj niekedy mojej vážnej náture a všetko beriem príliš hlboko a až vážne, že mne pomáha ten tvoj humor odľahčiť také bežné situácie, ale nesmie zhadzovať toho druhého človeka, alebo sa niekomu vysmievať, posmievať, ale skôr tej situácii, keď je o tej situácii ten humor. Alebo aj zo seba si spraviť srandu. Že vieš, to aj ty zo seba, aj ja som sa naučila zo seba si spraviť srandu. A vidím to napríklad aj na našich deťoch, že dcéra, čo bola taká viac tiež taká citlivá, úzkostná, vystresovaná, že teraz dáva také vtipy aj sama zo seba, aj s tebou, že niekedy nechápem. Tak presne to, že ten humor môže byť aj ubližujúci, ale môže byť aj láskavý. A práve tá láskavosť sa ukazuje aj v tom, že si sám zo seba viem spraviť vtip. Že keď synovi poviem, s ktorým sa nejak hráme a poviem, že ty si nejaký štupel, tak hneď budem povedať, no a ja som väčší štupel ako ty. Alebo niečo, že nemá to byť dehonestujúce, ale má to byť objímajúci ten humor a vtedy môže fungovať. Samozrejme tú zdravú mieru toho je veľmi ťažko niekedy spoznať, hlavne keď človek je vo švungu a chce sa ukázať, aký je vtipný. Ale veľmi to môže fungovať. Mne to veľmi funguje. Akurát netreba to preháňať. Že sú naozaj momenty, kedy ako sú pohreby, alebo ty aj na pohrebe si bol schopný spraviť srandu. Tak, ale myslím si, že niektoré veci, lebo ty bereš veci veľmi vážne. Veľmi, aj veci, ktoré sú nad môjim ako keby prahom vnímania, tak a myslím si, že tam je vhodné trošku z toho vyťahnuť, trošku ako tú hlavu, aby mala väčší rozhľad, aby sa nadýchla. A ten humor je niekedy takým tým vzduchom v tej stiesnenosti. Ale už som sa to naučila, nie? Niekedy Určite. Ti dávam dobrú kontru. Hej. No to by si nemusela, ale... Ale hej, že ja si myslím, že tým vyvažujem tú svoju vážnosť. Kto ma pozná, vie, že ja veľa vecí tak riešim hlboko a duševne. Ale kto ma pozná, že ešte lepšie, tak vie, že ja viem byť poriadne sarkastická, niekedy až na hrane a ľudia by to od mojej povahy nečakali. A mne to pomáha práve mať ten balans na druhej strane, že niečím to odľahčiť. A nevždy sa mi to dá a vidím to aj od fáz, napríklad cyklu menštruačného a iných vecí, že ako si viem z iných vecí spraviť srandu. Milan môže to isté povedať 1. februára a to isté 14. a tá reakcia je iná. Sú dve rozdielne reakcie. Hej. A to v kalendári mám, že robiť vtipy, nerobiť vtipy. Treba naučiť aj vašich partnerov, že hovorte s nimi o tom, že ten vzťah si treba tak nejak nastaviť, ale samozrejme musia chcieť dvaja. My sme od začiatku veľmi otvorení k sebe a už to bolo aj z takého, nechcem povedať, že zúfalstva, ale že nemáme čo stratiť. Už sme veľa stratili aj v minulých vzťahoch a teraz sme si to tak nastavili, že si všetko povieme. Dúfam. že skoro všetko, aj ja ti hovorím, že ako sa cítim a čo ma bolí a je to stále lepšie ako niečo v sebe dusiť a potom byť nespokojná. A tak tu mám nastavené. Potom tu máme ešte zdravé ďalšie obranné mechanizmy. Je kľudne aj tá pauza, ale s návratom. Že môže tam byť ten odstup, pomenovanie, ale naozaj, hoď aj ste v hádke. Ja viem, že v tej hádke sa ťažko láskavo druhému povie, ale že teraz sa o tom nechcem rozprávať, zajtra sa k tomu vrátime. A kľudne si aj čas definovať, alebo povedať si, alebo zajtra pri káve, lebo teraz by som sa k tebe nesprával pekne. Naozaj, že si to povedať a snažiť sa nejako k tomu vrátiť. A to inak nie sú typy len do partnerských vzťahov, to môže byť aj s kamarátom, súrodencom, s dieťaťom, s rodičmi, že naozaj je fajn si toto uplatniť, lebo niekedy tá hneď reakcia naozaj asi väčšinou nie je racionálna. A potom tu mám pomenovanie, teraz nezvládam, to s tým súvisí práve s tou pauzou, ale aj telesné upokojenie. Že ono sa to aj odporúča, aj som to s deťmi teda viackrát praktizovala, nie všetky deti sú na to, ale že aj keď ste pohádaní, že si chytiť tú ruku. Nie? Alebo sa len objať. My sme niekedy aj tak, že boli pohádaní, čo sa hovorí, že nezaspávať pohádaní, ale že sme zaspali, lebo ty zaspíš vždy a všade. Ale že si mi dal ruku, alebo že sme sa pritúlili, alebo tak a som vedela, že aj keď sme pohádaní, tak stále sa máme radi. Je to tak, no. A podľa mňa je dobré aj vedieť, čo pre toho druhého je dôležité. A to vedomie, že pre teba ako keby je dôležitý aj ten fyzický dotyk pri tej hádke alebo po tej hádke, je určite dobré mať tú vedomosť, že čo tebe pomáha, lebo v tej hádke naozaj človekovi v hlave môže prechádzať kadečo, ale stále to uvedomenie si, že je to môj partner, ktorého mám rád a to, že si v tejto veci nerozumieme alebo máme rozdielny názor, nie je pre ten vzťah nijak ako keby dramatické.
To súvisí asi aj s tými jazykmi lásky, nie? To je taká známa kniha od Garyho Chapmana, 5 jazykov lásky. Určite ste o tom počuli. Myslím, že je dokonca potom aj pokračovanie 5 jazykov odpustenia alebo ospravedlnenia, že každý z nás má nejaký spôsob, akým tú lásku počuje. A pre niekoho to môže byť práve aj nejaká fyzická láska, objatie, dotyky. Pre iného sú to dary, darčeky. Pre niekoho to môže byť pozornosť. Ubezpečovanie. Ako keby ubezpečenie. Pre niekoho práve služby, nejaké aktivity, skutky lásky, hej, že praktická pomoc. Myslím, že ich 5. A najväčší paradox v tých vzťahoch je to, že my práve dávame najčastejšie tomu druhému, čo potrebujeme my. Lebo to považujeme za lásku, ktorú poznáme, tak Pokoj. vlastne my robíme druhému to, čo chceme my dostať, ale v skutočnosti nedostávame to, čo my chceme, lebo on robí to isté. Ten príklad je ten, že ja mám rada dotyky a objatia a pusinkovanie a preto sa dotýkam, pusinkujem, objímam partnera, ktorý to vôbec nemá rád a má rád odstup a ho to otravuje. Ale nikdy si to nepovieme, alebo naopak, že ja chcem dostávať darčeky a preto dávam darčeky druhým ľuďom, ale v skutočnosti oni to možno nemajú radi a pre nich je láska niečo iné. A preto je dôležité zistiť, aký je jazyk lásky toho druhého. To opäť platí aj pri deťoch. Ja som si to uvedomila, že tiež deťom niekedy dávam to, čo si myslím, v skutočnosti zistujem, že ich jazyk lásky je niečo iné a možno oveľa viac ich poteší nejaká iná podpora, oveľa viac budú cítiť, že ich mám rada, keď to urobím inak, ako by som si myslela. Darčeky majú radi všetci. To je pravda, s tými darčekmi u detí je to vždycky. No aký máš ty jazyk lásky? Minulo sme sa o tom rozprávali a sme to nejako neuzavreli. Ja vôbec neviem. Môj jazyk lásky je mať pokoj. A ten sa snažím dávať všetkým ostatným a dúfam, že ho budem dostávať. Ja si myslím, že viem, aký je tvoj jazyk lásky, ale nechcem hovoriť za teba. A tvoj, aký je jazyk lásky? Ja si myslím o sebe, že to som tak spoznala, že je to ako keby pozornosť, ten priestor, tá priestor na to seba vyjadrenie, že to počúvanie, myslím, že to je ten pozorný, neprerušovaný záujem a potom sú to aj fyzické dotyky, že ja mám rada muckanie a objímanie a dotýkanie Toto sa. počúvate až po 22. hodine. Nie, však mám rada naozaj také, ale vieš čo, zasa keď si vezmem, že aj praktické mám rada, že keď mi urobíš kávu, a to zase každá žena asi má rada, že ono to nie je, že máte iba jeden ten jazyk, každý má nejaké to spektrum, ale tá jedna vec pre ňo môže byť naozaj významná. Sú ľudia, čo naozaj nemajú radi dotyky alebo nejaké vyslovene objímačky, ani ty nie si nejaký extrémne dotykový, ale viem, že mi to dávaš, pretože vieš, že to mám rada. Ja to nejak vydržím. A zasa u teba viem, že máš rád, keď ti aj tak pomáham prakticky. Alebo dokážem sa nad nejakou tvojou vášňou, nejakým tvojim záujmom, že ťa počúvať a ako venovať sa tej téme, hoci pre mňa nemusí byť zaujímavá, ako sú modelárstvo. Čo mi stále rozumne berie. A to o Milanovi neviete inak. Tu prezradíme veľa vecí, že Milan viete, že je architekt a lepí si papier. To pre mňa znamená modelárstvo. Teraz to ukážeme prakticky. Ale že viem, že si rád, keď ťa v tom podporujem. Áno, lebo tam mám pokoj a kľud. A mám tam svoj svet a mám tam preto vášeň. Takže je to pre mňa extrémne dôležité. A rád by som to doprial ostatným, ktorí to vlastne nepotrebujú a nemajú. Takže verím, že tam môže nastávať ako keby to nedorozumenie. Ale to je tak vidno aj na tých deťoch, že aký sme iní každý, že dcéra príde zo školy a začne na nás hovoriť, čo všetko sa stalo a situácie s učiteľmi, so spolužiakmi a čo si našla na internete a zisťuje, rieši. A druhé dieťa sa zatvorí do izby a chce mať pokoj a ledva povie jednu vetu pri večeri. Tak. No a ty si pamätáš na nejakú situáciu v našom vzťahu, keď sme tak narazili na seba, že bolo to pre teba také hraničné, že kedy si povedal, že musíme to začať riešiť, alebo že aj ty, ktorý si prišiel z toho iného vzťahu a neučil si sa, ako komunikovať, ako sa hádať, že bola pre teba taká, ako pre mňa napríklad tá Praha alebo to Česko, kde si ma úplne vydesil, keď si odišiel zrazu a ja som nevedela, že čo? Tým, že asi to uzatváram, tak si na to ani akože vedome nespomínam, že by som si dával nejaké medzníky, že kedy čo sa dialo. Pre mňa skôr bolo dôležité to, že na tom spolupracujeme. Že
vždy sa vieme o tom porozprávať, prečo to tak prebehlo, tá hádka, alebo čo ti ako keby, kde sú tie reakcie, ako ja si to potom viem zvedomovať a vždy si poviem, tak na budúce budem lepší, na budúce si na toto dám pozor, na budúce budem ústretovejší a to zľadovanie, to je podľa mňa ten náš najväčší úspech, že za tie roky dokážeme stále ako keby zlepšovať sa v tej komunikácii krok po kroku. A keď je to veľmi ťažké, lebo tie prirodzené reakcie na to, keď prečo nie je umyté umývadlo a pre teba je to dôležité, u mňa je to pod nejakým vôbec akože rozpoznateľným ako keby kritériom, tak to sú veci, kedy už sa aj nad tým zamýšľam ináč, že už do toho rozhovoru sa snažím ináč práve preto, že sme sa o tom veľakrát rozprávali, že sme si tie veci vedeli ako keby povedať, že zrazu sa mi nerúca celý svet, keď dostanem nejakú pochybnosť alebo nejakú výčitku, ale už sa viem nad tým zamyslieť. Takže neviem nič konkrétne, lebo však tých vecí je za to tie roky... bolo dobré. Za tie roky ako keby veľmi veľa a pre mňa akože tak není umyté, tak sa umie. Že a čo? Čo tam je, aký problém? Alebo že si nevybral z pračky, no tak som nevybral, tak to vyberem teraz, alebo... A teraz pozná veľa žien podľa mňa svojich mužov v týchto že pre mňa to není také, že to, čo vidím, že ty to potrebuješ hneď, že ako keby, že hneď, a ja mám na to čas. Že pre mňa povedať, že prečo to nie je teraz, no tak ja neviem prečo, lebo sa mi nechcelo, alebo ma to nenapadlo a pre teba je to dôležité, lebo máš systém, máš nejaké ako keby veci, že jak má tá domácnosť ako keby fungovať. O mňa je to pod nejakým ako keby dôležitým, že to neriešim v hlave. Nerozmýšľam nad tým, že aha, pípla teraz pračka alebo sušička a má to ako keby, že ty keď to komunikuješ, že ti to vadí alebo že prečo sa to nestalo, tak mňa to stále vyhodí z toho konceptu, z toho kľudu, že čo som spravil zle, že som dobrý manžel, že neviem vybrať z pračky a vtedy to uvedomenie si, že aha, tak nejde o to, nespochybňuješ mňa teraz a celú moju existenciu, ale riešiš praktický problém, že ako to spraviť na budúce, aby sa to urobilo, alebo aby som to urobil ja a nemusel sa na to pýtať. To je to, že naozaj my nepočujeme tie situácie, ale riešime a počujeme tie strachy za tým. Oveľa hlbšie veci, ktoré vôbec tak nie sú myslené. A je dobre si dať ten stop stav. Aj my, ja to vidím aj my, ženy sme veľakrát naozaj, že potom také citlivé, úzkostné a že skúsme počuť len tú vetu, čo nám ten človek hovorí. Muži to tak majú podľa mňa, že hodne, že vždy len povedia to, čo chcú povedať, že nerozmýšľajú v nejakých metaforách. A tak isto aj my tým mužom a snažme sa ich možno niekedy aj v tom nejak ako keby ubezpečiť, keď mu niečo hovoríme, že naozaj tu ide o to umývadlo, že si super muž, keď je tam naozaj nejaká situácia v tom vzťahu, ale chcem ťa o toto poprosiť. A ja som si všimla, že sa na tom snažíš, že aj pre mňa je to asi najhlavnejšie to uvedomenie, že je to pre teba dôležité. A že aj pre teba, že pre mňa je niečo dôležité. Lebo väčšinu takýchto sporov pre banality, ako je vysávanie, nakrmiť psa, nejaký odvoz do škôlky, kto niečo navarí, umývadlo, ponožky na zemi, je práve ani nie z tých daných vecí, ale preto, že my to nepovažujeme za dôležité a ten druhý považuje. A vlastne sa hádame o tom, že sa snažíme presvedčiť toho druhého o tom, že to nie je dôležité a preto sa tomu nevenujeme. Ale keď ja pochopím, že chceš, aby som zavrela večer dielňu na zámok a mám to spraviť, pretože pre teba je to dôležité, aj keď ja to nepovažujem za dôležité, lebo je to ešte za 3 zámkami, ale ty mi povieš a ja to chápem. Urobím to len preto, že to chceš. To je celé. Pre mňa tam to začína a končí. Niečo si o tom ja myslím a aký mám na to ja názor. Skrátke len to chceš. A ty to isté. Ja to umývadlo umiem. Hoci by som ho nechal špinavé, ešte není tak špinavé, urobil by som to aj zajtra, môže to umyť aj dieťa. Však som to nezašpinil. Však si to nezašpinil, to je jedno. Len ho umieš, pretože to je pre mňa dôležité, bez akýchkoľvek ďalších názorov a komentárov, len preto, že uzná, že to je pre mňa dôležité, tak to je podľa mňa tá cesta k tým dohodám a k tomu vyriešeniu hádok. Nehodnotiť toho druhého predstavu. Ona taká je pre niečo. Pokiaľ to nie je niečo uletené, čo druhému ubližuje, že naozaj to nie je zdravé spraviť, pokiaľ je to naozaj praktická banalita, na ktorej druhému záleží len preto, že taký je, tak pre mňa naozaj to nestojí, že za tú hádku a snažím sa už aj ja tak a veľakrát to teba vediem, že to len urob, lebo to tak skrátke mám, že nechcem mať večer v šálku v umývadle, na čo si už zasa ja zvykám, hej, na čo si zvykám, ale tým, že ja vidím, že ty príjmaš tie moje veci, a ja tie tvoje, tak oveľa viac sa aj mne v tom žije tak kľudne a minulo sme mali týždeň nepovysávané a som bola v pohode.
Takže je to cesta, hej. Ale tá láska je to, keď cítite od toho partnera, že to je pre ňoho dôležité a to stačí na to, aby to pre vás urobil. Tak musím povedať, že to vôbec nie je jednoduché. Uvedomiť si, že mám niečo spraviť len preto, že to žena povedala, je to pre ňu dôležité, lebo tam ide to mužské ego a ja som tu pán tvorstva a všetky tieto mačoidné nezmysly. Ale myslím si, že to je cesta k tomu šťastiu. Povedať, čo žena chce a urobiť to. Áno, to pošlite vašim mužom. Cesta k šťastiu je, aby muž robil, čo chcete. Aké to znamenie pre týraných. No. Ďakujem, že sme sa tak otvorili aj tebe, ale teda aj mne. Sebe ďakujem, že mi dávaš tú šancu, príležitosť sa v tom aj zlepšovať a nie sme žiadny ideálny pár a máme za sebou veľa, ale snažíme sa byť nejak príkladom aj vám, ale hlavne aj našim deťom, aby videli, že sa dá fungovať. Mne sa tak minule páčilo, to poviem na záver, keď sme sa takto nejak bavili doma o tom, že budeme mať takú tému o nejakých hádkach a tak. A my sa tak niekedy doma bavíme aj o tom, že ako sa hádame. A nejak Sárinka dcera išla okolo a hovorí, že ja už vždy, keď z kúpeľne ráno počujem, že mamina hovorí Milanovi v kuchyni, že zasa mi nerozumieš, tak už si hovorím, že uf. Ona ma celkom ľutuje, no. Nie, ale takže to vnímajú deti, že ono nie je teraz cieľ tajiť alebo sa hádať potajomky a potom na seba zazerať a krochkať a sa na seba škľabiť niekde v kuchyni alebo sa ignorovať. Ale naozaj, že ukázať tým deťom, že je v poriadku sa pohádať, ale je dôležité to vedieť aj nejako vyriešiť. A tak sa snažíme to robiť. Tak myslím si, že to je tá najväčšia zodpovednosť, lebo keď je len pár, tak to počujú jedine susedia, že sa hádajú. Ale keď sú tam deti, tak to pre tie deti je extrémne dôležité navnímavať, ako komunikujú rodičia, lebo je to pre nich vzor na celý život. A nahrávajú si to do tých svojich dušičiek a potom tak aj reagujú. Takže keď som ja moc vtipný, tak aj deti sú moc vtipné, čo nie je zdravé, lebo sú situácie, kedy to nie je vhodné. Takže myslím, že tá najväčšia zodpovednosť je správať sa tak, aby sme pre tie deti aj v tej hádke boli pre deti stále tým vzorom a tými milujúcimi rodičmi, ktorí vedia, ako sa hádať. Ďakujem ti za to, že si taký, aký si a ďakujem aj vám, našim divákom aj poslucháčom. Ak sa vo vašom vzťahu stretáva úzkosť s únikom, nie ste pokazený pár, ste dvaja ľudia s históriou, ktorí sa učia nový jazyk bezpečia. A niekedy stačí, že sa jeden neotočí chrbtom. To nech je odkazom na záver. Ja ďakujem, že ste tu boli. Ďakujem vám všetkým, že nám prajete. Napíšte nám naozaj pod toto video, že či ste sa v tom našli, či ste sa v tom videli, ako to máte aj vy. A nie len pre nás, ale aby to tam aj ostatní si možno prečítali, že v tom nie sú sami. A ďakujem aj nášmu partnerovi Carnomed.sk, kde si viete prečítať množstvo aj výskumov, blogov o zdraví, aj duševnom zdraví. A aj sa poradiť s odborníkmi a ďakujem tebe, Milan, že si tu a hlavne, že si tu pre mňa. Ďakujem za pozvanie a za teba.